Trošku ma mrzí, že poslanci nedávajú priestor občanom na diskusie. Ja mám možnosť diskutovať s Kúnom, s Bišofom, s Kováčom, s Markom. Pozvú si ma ako občana, ale nikto iný z vás, nikto iný ma nepozve. Poďte, porozprávajme sa, aký máte názor, čo vás zaujíma. Nikto. Pani Mičudová, vy ste jediná žena v tomto zastupiteľstve. Ja od vás som nepočula nikdy nejaký návrh, nejakú poznámku. Vy ste žena, vy môžete mať úplne iný názor ako muži. Prečo? Prečo mlčíte? Ďakujem. Dobre, určite, keď chceš pani poslanka zareagovať, môžeš, ale predsa by som povedal, že skúsme sa venovať meritu dnešného zastupiteľstva, dnešného programu. Je tu predaj, zmluva o predaji nehnuteľnosti. Dobre, keď je to tak zoširoka, poviem aj ja zoširoka, mávali sme stretnutie s občanmi, mávali sme stretnutie vo veľkej kongresovej sále, tu na zasadačke. Tých občanov tam prišlo traja, štyria, piati. Naozaj málo kedy prišlo viac, z mestského úradu tam bolo zastúpenie 20-25 ľudí, poslanci, aparát, vedúci odborov, nechodili nám ľudia na to. Viem, že teraz páni poslanci chcú mať nejaké stretnutia, dnes som mal aj, že či to vieme uveriť, áno, samozrejme môžeme to uveriť, už sme si to vyhovorili, takže bude to aj oznámené, majú svoje stretnutia. Tu sú k dispozícii priestory. Ja neviem, že by som ja niekoho odmietol, kto by neprišiel za mňa. Každú stredu popoludní mám príjmanie občanov. Každú stredu, každý týždeň som k dispozícii, aby občania mohli za mňa prísť. No za mňa ste ešte nebola. Pani poslankyňa, chcete zareagovať? Ja by som len na chvíľočku. Takto. Každý, kto si ma našiel a každý, kto chcel so mnou hovoriť, si ma našiel. Robíme niektoré veci, ktoré možno budete prekvapení, ale pôjdu vonku, že sa robia. Ja predsa nemôžem chodiť po sídlisku a vykrikovať, že poďte za mnou, chcete niečo? Takže pracujem v školstve, ktorý vlastne tá komisia, pre ktorých pracuje. Nemôžem sedieť na stoličke ani finančnej, ani cestovného ruchu. Jednoducho sa to nedá. Takže skúste to pochopiť aj takto, mňa ako človeka. A to, že nič nerobíme a že nemám teda ja názor, to si vyprosím takéto niečo, lebo nemám 15 rokov a názor určite mám, verte mi, aj na to, čo tu je momentálne. Aj na vaše vystúpenia, aj na vystúpenia kolegov. A to, že niekto nerozpráva, to ešte neznamená, že nerobí. Viete, ono niekedy, tí, čo veľa rozprávajú a málo robia. A niekedy niekto za 5 minút robí viacej, ako niekto za 3 mesiace, ktorý stále o tom neustále rozpráva. Jednoducho sa to nedá. Skúste to aj takto zobrať. Takže mám názor. A budem veľmi rada, keď za mnou prídete, kľudne. Či na kávu, či do školy, či súkromne, či hoci ako, teším sa. Takto ste ma vyzvali. Určite sa teším. A budem sa tešiť, keď mi pomôžete, aby sme možno niečo vyriešili lepšie. Ale momentálne je taká situácia, aká je. A x-krát sme tieto veci riešili. Viete, nechcem už viac o tom rozprávať, ale trošku sa ma to dotklo. Ospravedlňujem. Čo ste to takto povedali. Ale takto to vyznelo, no. Je mi to ľúto, ale... Dobre, nech sa páči. Dobre, poprosil by som, aby ste sa hlásili. Ja som chcela ako na to zareagovať, lebo... Dobre, ako neurobme z toho naozaj vážne, je legitímne niečo poňať a reagovať. Skúsme sa neurážať a hlásiť sa do tejto rozpravy. Takže hlási sa tu ďalšia pani, nech sa vám páči. Dobrý deň, ja som Tímea Bagáčková-Zolerová. Len k tomuto, aby... Ja myslím, že viem, ako pomyslela Renáta, keď môžem vysvetliť. My sme vás vlastne všetkých volili a vy tu za nás hlasujete. Je jednoduché stlačiť to hlasovacie zariadenie, hej, ten gombík, alebo teda zdvihnúť ruku v tomto prípade, ale myslím si, že občania by veľmi radi poznali váš dôvod, prečo hlasujete tak, ako hlasujete. A preto by som aj ja osobne bola veľmi rada, keby mnohí z vás, ktorí ste tu vlastne ticho, lebo aj dneska tu rozpráva 5 ľudí, alebo 6 a ostatní sú potíšku a už majú vlastne pripravený svoj názor a to, ako budú hlasovať, ale my by sme veľmi radi počuli, prečo tak budete hlasovať. Pretože možno mňa osobne presvedčíte o tom, že áno, tak ako to odhlasujete, bude to správne, ale ja to chcem počuť, chcem vedieť váš názor, pretože ja som zatiaľ presvedčená tiež o tom, že tento predaj nie je pre nás výhodný, pre nás občanov. Tak, asi tak.
A ešte druhá vec. Mesto hľadá riešenia, ako získať nejaké financie. Na jednej strane, ja verím tomu, že je to veľmi ťažké. Vy vlastne máte všetci aj svoje zamestnania, popri tom, že tu sa stretávate na týchto stretnutiach a nie len na týchto. Ale myslím si, že mesto naše, na mestskom úrade má veľa odborníkov. Prečo? Nie, nechcem nikoho obviňovať, lebo neviem, ako to teda funguje tam. Ale myslím si, že by bolo veľmi dobré, keby určitý manažment nášho mesta hľadal riešenia. Pretože ja zatiaľ nemám pocit, že by naše mesto hľadalo riešenia. Vy tvrdíte, že je takáto cena na trhu. Ale prečo je takáto cena na trhu? Prečo nemôžeme pátrať ďalej a hľadať ďalších investorov? Teda investorov, myslím, niekoho, kto by, povedzme, odkúpil ten podiel mesta za oveľa vyššiu cenu. Prečo sa jednoducho nehľadajú riešenia troška širšie, nie len v rámci nášho mesta, alebo v rámci našej republiky, pretože to je skutočne, dneska už ten celý svet je tak blízko k sebe, že by sme mali hľadať riešenia trošku ďalej. Neviem. Možno je to príliš všeobecné, čo som povedala, ale niektorí to asi chápu, čo som tým chcela povedať. Ďakujem pekne. Dobre, ďakujem pekne. Možno ste to celkom neporozumeli, alebo ste nedobre počúvala. My sme partneri obchodní v tejto spoločnosti so firmou rakúskou Steffe a sú tam dané niektoré pravidlá hry, ktoré sa musia rešpektovať. Nemôžeme predať náš podiel nikomu inému, jedine im a bez ich súhlasu nemôžeme ani navyšovať a oni ani bez nášho ani navyšovať ani znižovať to základné manie. Takže toto možné nie je jednoduchá, iný názor toho nášho partnera nie je. Buď to nechce kúpiť vôbec, však aj sa vyjadril po tých peripetiách, ktoré tieto posledné mesiace sprevádzali tento pokus o predaj, alebo to kúpime po zverejnení záujmu o predaj za túto konkrétnu sumu. Nič iné nepripadá do úvahy. Keď sa to neuskutoční dneska, tak bude ten stav taký, aký je. Zrejme sa pozastavia investície a uvidíme, ako to bude vyzerať ďalej. My sa sa nezrúti, pôjde to ďalej. My si budeme musieť toto zobrať do úvahy, že to je tak, že ten fakt je, že tieto peniaze v rozpočte mať nebudeme a budeme musieť naozaj začať už niečo aj radikálne rušiť. Nemyslím, že budeme nejako prepúšťať, lebo s tým sa toľké peniaze nedajú ušetriť, ale že budeme musieť niektoré činnosti mesta podstatne obmedziť. Toto bude následovať a to bude musieť byť veľmi, vo veľmi krátkom čase urobené. Môžem sa ešte jednu vec spýtať? Môžete sa spýtať. Chcela by som sa teda spýtať, že pokiaľ je tá určitá zmluva s touto spoločnosťou Steffe, neuvažovali ste o tom, že by sa povedzme zmenila nejakým spôsobom? Nebola no to treba dvoch, samozrejme. Rozprávali sme sa, tá zmluva je pre nich taká. V tých základných bodoch ako určite sa partner neuvažuje, že by ju zmenil v náš prospech. Uh-huh. To určite nie. Viete, tak nie v náš prospech, možno, že by to bolo vlastne aj v ich prospech, keby, tak ako pán Kuhn hovorí, keby mal nejakého solventnejšieho partnera. Viete, neteoretizujme, zatiaľ k ničomu nedošlo, k nejaký iný tretí solventnejší partner sa nenašiel. Táto zmluva je platná, toto všetko je len bohapusté teoretizovanie, ktoré naozaj k ničomu nevedia a ani sa nezakladá na ničom, pokiaľ viem. No to je v podstate taký začarovaný kruh. No nie, začal, ako to je jednoducho daná zmluva, ktorú my musíme dodržiavať, pretože sme v spoločnosti, kde sa zmluvy majú dodržiavať. Dobre, chcem sa ešte spýtať, je to téma určite zaujímavá, nechcem ukončovať tú rozpravu len tak, poslaneckú rozpravu sme už ukončili, ale spýtam sa ešte prítomných, či ešte chcú sa prihlásiť. Ja som dostal podstatné otázky. Dobre, o to pôjdete. Pýtal ste sa konkrétne pána? Ja som sa nepýtala nikoho konkrétne, ale budem sa možno rada, keď niekto odpovie. Dobre, ja som to považoval za otázku. No dobre, môžeš, Roman. No, neviem, môžem? Tak, keď súhlasí pani... Samozrejme. Poslanecká rozprava je ukončená, len na otázky občanov odpovedajú. Chod mesta považujem ako chod firmy. Podnikám, mám podnikateľov, kamošov, robíme nejaké obchody, menšie, aj väčšie. Niekedy sa robia aj menej populárne kroky, aby nejaký ten chod ďalší bol zabezpečený. Mesto Rožňava je nie najlepšie v finančnej situácii z dôvodu niektorých nie najlepších rozhodnutí pred časom našich predchodcov.
Momentálne je aj ten problém, že nemáme skladný rozpočet, bez toho sa nevieme pohnúť a nevieme riešiť ďalšie kroky, ďalšie investície, ktoré by mohli riešiť prípadne ďalší tok peňazí. Jedna vec, čo sa týka predaju podielu, je cena účtovná. Druhá vec je trhová. Ja môžem predať len za tú cenu, akú mám ponuku. Čiže v podstate aj na vlastnej koži som riešil tieto veci, že neriešil som účtovnú hodnotu, ale hodnotu, keď som predal moju firmu, riešil som hodnotu dopyt, ponuka, ak nám to obom vyhovovalo, zriešilo sa to a na základe získaných peňazí som mohol riešiť ďalšie akcie. Bola to ešte aj otázka ohľadom, či sa zobrazí prenájom v cene. Cenotvorba nie je divadlo ani cirkus. Úrad na reguláciu cien to bere dosť vážne, predtým okresný úrad odbor financií toto riešil. Samozrejme, bavíme sa tu o nejakej sume 40 000 a vôbec nikto, predpokladám, že nikto tu si nevie predstaviť, že čo je tá suma. Tak táto suma predstavuje možno 25 centov na gigajoule, čo som si len tak v hlave premetol podľa ročnej produkcie energie, ktorá môže byť momentálne. Avšak, keď ju porovnám 15 rokov dozadu, táto produkcia sa znížila zhruba o 40% na terajších 60%, a následne sa bude ešte znižovať. Takže za 1 gigajoule to nebude 25 centov, ale možno 30, 35, bude rásť samozrejme. Ale samozrejme v rámci 1 gigajoule nie je to veľká položka. Je to len taká menšia zanedbateľná položka. Ale aj napriek tomu úrad na reguláciu cien zohľadňuje pri cenotvorbe, ktorá je každoročne, opravnené náklady a primeraný zisk na základe zákona o cenách. Čiže tam sa nedá nič spochybňovať. Tak, nie je to všetko, ale asi všetko zatiaľ. Dobre, ešte kým dám slovo, lebo sa tu hlási ešte jeden pán, ktorý nás prišiel dnes navštíviť, uvedomil si aj to, že je možné, že podiel tejto spoločnosti nebude až taký lukratívny o niekoľko rokov. Vieme, že sa robia opatrenia, občania sa robia opatrenia, aby šetrili. Naučila ich táto cena tepla, zateplujú si, odpájajú sa od týchto sústav spoločných, majú vlastné kotolne. Takže toto je možno, že tento trend, ja nehovorím ešte o oteplovaní, ktoré možno, že naozaj bude na budúcom období. Takže je možné, že zisk spoločností, ktoré sa živia produkciou tepla, že nebude taký veľký, ako bol pred 5-10 rokmi. Je to možné? To neznamená, že cena tepla bude vyššia, alebo to neznamená na nich, zase sa nevracajme budovaním o cenotvorbe, ale samotní spotrebitelia tepla robia všetko preto, aby toho tepla spotrebovali čím menej. To som tým chcel. Nech sa páči. Keď ste povedal. Jakub Buzinkaj, Monsa. Ja by som sa chcel opýtať na otázku, ktorá tu už vlastne zaznela a nepočul som na ňu v podstate odpoveď. Či mesto skúšalo rokovať s zástupcami Štefe o zmene spoločenskej zmluvy, aby mohla byť vyhlásená verejná obchodná súťaž, kde by malo Štefe predkupné právo. Možno by to k ničomu neviedlo, možno že by tá cena bola rovnaká, ale bolo by to aspoň transparentné. Skúšalo mesto rokovať so Štefe o zmene spoločenskej zmluvy? Áno, nie. Žiadna otázka zmeny spoločenskej zmluvy nepripadá na úvahu. Čiže skúšalo rokovať, alebo nie? Pán Buzinka, ja zvyknem odpovedať vlastnými slovami. Ja som vám povedal jednu vetu a s tom sa skúste vysporiadať. Ale ja tomu nerozumiem proste, čo ťa povedal. Bohužiaľ. Minule som vám povedal do interviu, že som majiteľ spoločnosti a že dcera je konateľka. Napísali ste do iná, že manželka je konateľka. Bolo to preklad, ako to súvisí? Dobre, ale ešte som od vás ospravedlnenie nepočul. Ešte sme sa osobne nerozprávali, mal sa vám teraz ospravedlniť pred kamerami. Ja od vás ospravedlnenie neočakával.